Takže ahojte, vítame vás v našom podcaste Liptovky. Dneska to bude také akože zábavné, si myslím, lebo máme tu Alexa a vtipné je na tom to, že sa vlastne vidíme prvýkrát, takže ten rozhovor bude úplne autentický, takže ho naozaj neviem absolútne ani čo robí. Prvýkrát. Presne tak. Prvý. Tak. A zavolali sme si ho, pretože sa venuje tiež takému zaujímavému biznisu. Človek by to do neho nepovedal ináč. A venuje sa trošku akože tiež kráse žien, a aby boli teda nádherné a zdobí ich šperkami, ktoré sám vyrába. Takže vítame ťa, Alex. Si v šoku, že si tu tak chalúbke, že? Maximálne v šoku. Aj z prostredia, aj z príjemnej spoločnosti, ale tak to už v živote chodí. Hej. Takže ďakujem za pozvanie aj za nejaký ten, dúfam, príjemný rozhovor. Tak prosím ťa, ako sa takýto chlap ako ty dostal k šperkom? Kedy si s takýmto niečím začal? Si kreatívny? Si nejaký Je to už dávnejšie, nie, tie umelecké sklony som mal vždy. Vlastne celý život to so mnou nejak ide a proste tá kreativita je obrovská, zasahuje mi aj vlastne do života. Takisto mi aj ten život trošku zmanipulovala a okrem toho, že teda mám rád tú samotnú kreativitu, tak mám rád históriu, mám rád proste veci, ktoré sú pekné, ktoré nejak proste lahodia duši a takže snažím sa to nejak využiť a dať tomu nejak to zhmotniť. A keď spomínaš to umenie, tak si sa venoval počas svojho života nejakému umeniu alebo od detstva? Že či to je hudba, malovanie alebo proste niečo? Skôr to malovanie. Malovaniu som sa venoval. Samozrejme, že to bolo neúspešné pokusy dostať sa na strednú priemyselnú umeleckú školu, ale zostalo to nejak vo mne a vlastne snažil som sa vždy nejakým spôsobom tvoriť. Ťahalo ma to k tomu a proste mám rád kamene, i keď robím teraz kryštálmi, ale toto je niečo iné, ale okrem toho mám rád kamene a proste, ktoré zbieram, mám doma v byte plno kameňov. Ako polodrahokami? Aj polodrahokami, ale aj obyčajné kamene, skaly, ktoré sú niečím popredkávané, ktoré sú zaujímavé, proste tak, ktoré z nich cítim nejakú energiu, tak si ich donesiem domov a už to u mňa vyzerá jak u nejakého čarodejníka. Ale akože určite tie minerály majú nejaké účinky, akože veríš asi na to, keď to zbieraš, že teda keď veľa ľudí s tým obchoduje a predáva polodrahokami a hovorí sa o tom, že sú na znamenia, na to, na hento, na čistenie. Až tak príliš som sa tomu nevenoval, ale proste kamene, ktoré sú mi nejak také blízke a proste vyžaruje z nich nejaká energia, ktorú potrebujem alebo ktoré nejak lahodia, takže si ich zbieram. No a teda ja som si tu vybrala len tak akože na ukážku tie tvoje akože šperky, má to aj krásnu krabičku. A koľko teda sa tomu venuješ už? Ako dlho? Alebo proste, ako si s tým začal? Vieš čo, začal som s tým... No ono to prišlo jedno s druhým. V podstate som vyrastal vždy v spoločnosti pekných žien, ktoré mali rady aj teda také šperky väčšie, ktoré sa nosili. Či už to bolo potom návštevou Talianska, často som chodila do Talianska, proste videl som tam isté veci, určitú módu a všetko to ostatné. Takže ma to zaujalo a proste mám rád drevo, mám rád teda aj prírodu vlastne, mám rád kamene, takisto aj tie kryštály, ktoré sú veľmi zaujímavé a tá robota je veľmi, veľmi, veľmi kreatívna. Môžeš tvoriť čokoľvek, využívam v podstate na to české kryštály Preciosa, potom je to drevo vlastne rôzne druhy dreva, ale väčšinou je to exotické drevo, ktoré sa potom nakoniec ešte aj napúšťa olejom takým jemným a vlastne využívam aj odbarné šatky z Talianska, takže... A tento kov, to je čo? To je vlastne chirurgická oceľ, ktorá, vlastne všetko je to ošetrené tým, aby tam nebol nejaký nikel, kadmium a ostatné veci, ktoré by nejakým spôsobom škodili pokožke alebo
teda nejakým spôsobom. A tento tvar, ktorý je tuto z toho dreva, tak to si vyrezávaš ty? Takto ja som navrhoval všetky tvary, samozrejme, že nemôžem to úplne všetko obsiahnuť, pretože je to náročné, všetko to ide cez grafika, ktoré tvary navrhujem ja, samozrejme mám ich nejakých 150, ďalej som už neriešil žiadne iné tvary, je toho veľa a postupne ich upravujem a zameriam sa vlastne na veci, ktoré potrebujem k predaju a potrebujem teda dostať niekam. Záleží to, aký trh, či je to slovenský trh, alebo či je to rakúsky, či je to už potom v zahraničí niečo iné. Takže prispôsobujem sa aj dopytu a prispôsobujem sa aj tým modným trendom. Takže asi tak. No je to krásne. A ty vlastne ručne toto všetko tu vykladáš, tie kamienky. Áno, áno. Vlastne navrhujem, je to kreativita aj v tom, že vlastne nikdy neviem, ako to celé skončí. Každý jeden kus je vlastne originálom, každý jeden kus je iný ako ten, nikdy nerobím proste dva kusy rovnaké, dva páry rovnaké, takže je to aj v tom zaujímavé, že je to v podstate originál. A kde môže taký bežný smrteľník nájsť tie tvoje šperky, alebo kde ich môže vidieť? Momentálne spolupracujem so spoločnosťou Moloko, teda už dávnejšie. V Avion, teda je to shopping park Avion. Zatiaľ uvidíme o spolupráci v Auparku, keďže znovu otvorili predajňu v Auparku. A potom je to v zahraničí. Takže kde teda postupne dohadujem miesta a uvidíme, že v krátkom čase určite budú tieto zoznamy nejak na Facebooku alebo na Instagrame proste k dispozícii. No a počas takého týždňa nejakého tvojho koľko sa ti podarí venovať práve tejto činnosti? No, asi ja pomaly nespím, lebo vlastne chodím aj do práce a mimo toho robím tieto šperky, takže vždy, keď príjem domov, tak vždy niečo urobím, proste musím niečo urobiť, alebo proste zarobiť tie lepidlá, záleží, aké šperky idem robiť, na každý šperk sa používa iné lepidlo, v podstate dve lepidlá, ale majú inú dobu teda toho vyzretia, pokiaľ to môžeš lepiť, takže vždy niečo robím, tak minimum spánku zatiaľ. A už by som chcel dobehnúť proste ten kľud, aby som už mohol dať aj nejaký chill. A ideálne, aby teda keď máš pre túto prácu vášeň, že aby si možno sa venoval hlavne tomu. Neviem, či to je áno, je to cieľ, jasné, že je to cieľ, ktorý teda chcem určite nejakým spôsobom dosiahnuť. A my sa vždy pýtame, keďže my sme marketingová agentúra a ty zatiaľ nie si náš klient, ale verím, že budeš. Tak vlastne, aký máš názor na marketing? Myslíš, že ho potrebuje taká firma, aj maličká, aj veľká? Či je to dôležité, alebo... Nie, v podstate som filozofiu chcel založiť na tom, aby... Jasné, marketing je jedna vec, ale vlastne filozofia tohto mala byť taká, že nie v každom shope, tak ako ostatné veci, proste dostaneš, ideš, kúpiš svietiacku, kúpiš si, ja neviem, niečo, hej, malo to byť skôr nedostupné a mal byť potom nejaký dopyt. Takže vyvolať akúsi eufóriu, alebo teda to, že je to pekné, aby proste tí ľudia sa nejak sami mali akože vytvorili ten tíč potom, alebo tú eufóriu, aby vlastne, čiže vlastne sami si majú vytvoriť ten marketing. Áno, ale to je výborné, lebo tým, že sa vidíme prvýkrát, a toto je naše prvé obchodné stretnutie, tak vlastne môžem k tomu akorát povedať, že vlastne ten marketing môže pomôcť v tom, že vlastne ukáže tú výnimočnosť tých vecí. A samozrejme, že ľudia vidia, že tie šperky nestoja 5 €, ale teda je to cenovo možno vyššia kategória, alebo je tam ručná práca, kvalitné materiály. Takže práve, že ten marketing to posunie tým správnym ľuďom, ktorí napríklad si to aj môžu dovoliť a je to len o tej prezentácii. My to v podstate budeme sa snažiť tebe pomáhať prezentovať to presne týmto štýlom, aby to nebolo, že kúpte si nejakú vec, ktorú má proste... Je to nevyhnutné, že proste tie sociálne siete a toto všetko ostatné, ako bez toho to nefunguje.
Ako ono, ja stále hovorím, že najlepší marketing je vyslovene na to doporučenie, hej, že človek vidí a proste jedna pani povie druhej a tak ďalej, to tak funguje, ale dneska je tak strašne veľký pretlak a je všetkého tak veľa, že naozaj ten marketing je veľmi dôležitý. Rozmýšľam, že čo by som sa takto opýtala, takže ja si zopakujem, že ty vlastne tie šperky robíš koľko? 10 rokov? Či... Nie, nejaké 3 roky, ja som s tým začal pred 3 roky nejak, ale potom prišla aj korona, ja som si úplne vypustil toto všetko, takže neriešil som proste šperky, vlastne absolútne som ich neriešil. Lebo dávame takú záľudnú otázku našim klientom alebo ľuďom, ktorí prídu do nášho podcastu, že ako sa im v podstate pracovalo alebo robilo biznis teraz a v minulosti, alebo kedy začínali. Hej? Že či to bolo lepšie, alebo teraz je to lepšie. Môžem to porovnať, pretože ja som vlastne začal a ja vlastne z vlastných dôvodov som s tým prestal. Riešil som proste iné životné situácie a čiže nepokračoval som. Ja som vlastne to celé prerušil. Čiže nie je tam nebol tam nejaký ten vývoj, ktorý by som mohol porovnať. Nejde, to práve, že nejde. Neviem to porovnať, lebo vlastne som to zastavil a teraz som to znovu vlastne celé naštartoval. Keď sa už situácia pohla úplne inde, hej, takže... Ale nepozerám na to. Ja robím veci, ktoré sú extravagantné, nepozerám ani na konkurenciu dokonca, nepozerám na nič, mám svoj štýl a toho sa držím. To je super, tak to má presne byť. Ja som tiež dlhé roky nemalovala obrazy, lebo som si myslela, že sa nikomu nebudú páčiť. Ale potom som si povedal, hej, že proste to namalujem a že je mi úplne jedno, či sa ten obraz niekomu bude páčiť alebo nie. A to ma akože najviac posunulo. Obraz sa akože páči, ale tak tiež je to vo voľnom čase, nie je to vec, ktorá by ma v podstate živila. A povedz mi tak možno na záver, že aký je možno tvoj cieľ, že kam sa, kto by mal nosiť tie tvoje šperky, alebo na kom by si ich tak rád videl? Či je nejaká taká možno aj osobnosť, alebo... Ako nemám vyhliadnutú špeciálne nejakú osobnosť, ktorá by to, akože by som si zaujímal teraz, že áno, že musí to nosiť niekto. Ale proste bol by som rád, keby asi myslím, že ľudia sú dnes rôzni, hej, niekomu sa to nemusí páčiť, niekomu sa nepáči to alebo ono, ale bol by som rád, keby som našiel naozaj takú klientelu, ktorej sa to bude páčiť a ktorí teda si dajú možno zakúpením ďalšieho, nejaký ďalší refresh a tak ďalej. A proste, či si môžu nejak sebe uľahodiť, alebo aby im to urobilo proste nejakú radosť. Hej. No je to o tej kráse a ja môžem len fakt, že potvrdiť, že tie šperky vyzerajú neskutočne kvalitne. Keď som to videla len na fotkách, tak je super, že sme urobili podľa mňa ten rozhovor, lebo povedať o tých materiáloch takto je veľmi dôležité. Na tom ani na Instagrame, ani na Facebooku človek to nevidí, hej, môže si mysleť kadečo. A takto, keď ťa ľudia spoznajú, že je za tým tento pán Alex, ktorý proste to s láskou a so srdcom vyrába, tak je to úplne iný pocit si také náušnice kúpiť. A tak ja ti ďakujem, že si prijal pozvanie, takéto síce narýchlo. Dúfam, že niečo ešte spolu vymyslíme. V takomto peknom prostredí a v takomto peknom domčeku som rád. Tak dúfam, že... A my ešte v zábere vlastne ukážeme nejaké tie tvoje produkty a výrobky. A prosím ťa, ešte nám povedz svoj názov. Ako si nazval svoju firmu alebo svoju značku? No, tak je to Alex V. Jewelry. Či je tu ten vrštek. Máš aj web stránku, že? Áno. Web stránka nie je. Takže si na Instagrame? Instagram a Facebook. Práve, že web stránku nemám a nemám ani e-shop dokonca. Takže možno v budúcnosti teraz to budem riešiť, ale skutočne chcem skôr naštartovať tieto veci, tieto dve a proste sa pohnúť potom ďalej. Výborne, ja si myslím, že to bude dobrá cesta pre teba. Tak ti ďakujem ešte raz a dúfam, že sa vidíme. Príjemnú spoločnosť a príjemný rozhovor. Každý ten kus je iný, ako ten nikdy nerobím dva kusy rovnaké. Využívam v podstate na to české kryštály Preciosa,